Ahoj, v tomto videu si skúsime odpovedať na večnú otázku, že ktoré drevo je na kúrenie najlepšie. Existuje veľa teórií, veľa mýtov, každý má nejakú skúsenosť, zároveň každému vyhovuje niečo iné. V skratke si prejdeme tie najčastejšie dreviny, ktoré sa v našich zemepisných šírkach vyskytujú. Medzi najvýhrevnejšie dreviny patrí buk alebo dub. Výhrevnosť majú obidve dreviny podobnú, v oboch prípadoch sa jedná o vysoko kvalitné drevo. Najväčší rozdiel spočíva v tom, že dub na rozdiel od buku má dosť hrubú kôru, často 1, 2, niekedy aj viac centimetrov. To znamená, že pri nákupe dreva časť objemu tvorí kôra, ktorá nie je až tak hodnotná. Často dopytovaným drevom je aj breza. Obľúbenosť tejto dreviny spočíva napríklad v tom, že pri horení takmer nepraská, to znamená, že sa môže používať aj v otvorených ohniskách. Niekto zase má rád jej modrastý plameň. Často podceňovanou drevinou je ihličnaté drevo, smrek, jedla, borovica a podobne. Ľudia často toto drevo odmietnú už len preto, že je to mäkké drevo, povedia, že zhorí ako papier. Ale čo sa týka výhrevnosti, vzhľadom na hmotnosť ide o jednu z najvýhrevnejších drevín. Samozrejme ide aj o regionálnu záležitosť. V potatranských oblastiach, ak ľudia kúria drevom, často nepoužívajú nič iné. Potom tu existuje množstvo ďalších drevín, ktoré síce nie sú možno až tak rozšírené, ale často sa k nim ľudia dostanú pri rôznych výruboch alebo pri čistení záhrad. Môžu to byť rôzne vrby, topoly, javory alebo aj ovocné stromy. No a vráťme sa teda na úvod k pôvodnej otázke. Ktoré drevo je na kúrenie najlepšie? Odpoviem veľmi jednoducho. To, ktoré je vysušené. Základný princíp alebo úžitok horenia má spočívať v tom, že generuje tepelnú energiu. Pokiaľ dáte do krbu alebo kachly drevo, ktoré nie je vysušené, veľká časť energie sa spotrebuje práve na to, aby sa vysušilo. Nehovoriac o tom, že mokré drevo vám zanáša samotné vykurovacie teleso a aj komín. Takže v skutočnosti je to veľmi jednoduché. Nezáleží až tak na tom, že čím kúriš, ale nakoľko je to drevo vysušené. Všetko ostatné je len o osobných preferenciách alebo o komforte, ktoré ti to drevo poskytuje. Niektoré má krajší plameň, z niektorého je menej špiny, z niektorého je menej popola a s niektorým sa menej narobíš, lebo ti ho donesieme až pod prístrešok. No a pre úplnosť do týchto balíkov balíme bukové drevo, ktoré obsahuje naozaj minimum kôry. Ide o drevo, ktoré je vytriedené, najskôr strojovo, potom ručne a pri balení ešte raz ručne. Ide o drevo s certifikátom PEFC a FSC, to znamená, že pochádza z lesov, kde sa hospodári prírode blízkym spôsobom. Ale čo je najpodstatnejšie, je to drevo sušené technicky, teda v sušičke. Garantovaná vlhkosť je maximálne 18%, to znamená, že i hneď po zakúpení s ním môžete kúriť. Ďakujem, že ste si video pozreli do konca a nezabudnite, kúrte len suchým drevom. Ahoj.